Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť jeden e-shop alebo web stránku, kde vykupujú, vymieňajú, predávajú hry, konzolové hry, konzolové, vlastne konzoly a príslušenstvo. Je to vlastne výkup, predaj, vlastne e-shop, bazár a podobné. Odkazy, linky nájdete pod videom, aj vlastne s textom alebo popisom. Všetko bude vlastne v texte v popise, tak stačí, keď si ich rozkliknete. Veľa vám odporúčam, volá sa to, že Videohry TV. Tuto máte výkup, výmena, herné konzoly, hry, príslušenstvo. Tuto aj máte PlayStation 2, Game Boy, Xbox. PSP. Ja by som veľmi chcel Game Boy alebo nejakú konzolu takúto. Veľmi rád som hrával Pokémonov na Game Boyi. Alebo nejakú hru na PlayStation 3. Raz mi jeden e-shop poslal zadarmo hru na PlayStation 4. Ale ja mám PlayStation 3, len nikto mi nič zadarmo nedá ani nekúpi. Ale vám odporúčam si rozkliknúť text popis pod týmto videom. Tuto máte, že pri výkupe platíme najvyššiu sumu, platba je okamžite, vrátený alebo výmena tovaru do 14 dní, záruka 12 mesiacov pre všetky položky z nášho e-shopu. Nájdete ich vlastne aj na YouTube, keď si dáte Videohry TV. Tuto máte aj video z YouTube. Náš top obchodník Martin je tu stále pre teba. Tuto máte vlastne informácie. Zberatelia, hráci, malí i veľkí, malí aj veľkí. Výkup, výmena. Sú aj na Facebooku a na Instagrame. Tak vám veľa odporúčam, stačí si rozkliknúť text popis pod týmto videom. A poďte si mať každý like, odber a podobné. Tuto máte výkup, výmena. Nezakopávaj o hry a herné konzoly, na ktorých sa nehrá. Už sa nebude mama naháňať, aby si z nich poutieral prach, lebo my ich od teba vykúpime. Vykupujeme všetky typy hier a herných konzol, platíme najvyššiu sumu a okamžite. Naša profesionalita ti zaručí tvoju spokojnosť. Vlastne aj kontaktné údaje nájdete pod videom. Ponúkni nám, čo chceš predať alebo vymeniť. Dohodneme cenu, uzavrieme zmluvu, doručíš osobne alebo kurier na naše náklady, vezmeš cash. Tak vám veľa odporúčam, len odkazy, ktoré sú pod videom, treba skopírovať do vyhľadávača alebo otvoriť. Tuto máte herné konzoly. Ako je Xbox, PlayStation, Nintendo, Sega, Japan Import, ostatné, Neo Geo. Tu máte herné konzoly. Tu máte Game Boy Color. Máte tu Sega, Nintendo Game Boy Color. Ne, nikto nič takéto nekúpi, nedá, neobjedná. Už nemám takých dobrých fanúšikov. Tuto si môžete vybrať najnovšie, najlacnejšie, najdrahšie, abecedné. Vlastne herné konzoly. Ďalej tu máte hry. 10% zľava pri nákupe nad 15 eur. 15% zľava pri nákupe nad 25 eur. 20% zľava pri nákupe nad 50 eur. Vlastne hry. Tu máte celiaké hry. Ja mám rád bojové hry, sportové hry. Nikto mi takú hru zadarmo nedá, neposle, ani nekúpi s fanúšikov. Máte tu FIFA 18, na PlayStation 4, na Xbox. Máte tu veľa zaujímavých vecí. Call of Duty, tiež veľmi dobrá hra.
za 8 eur. FIFA 9, 2009, Gran Turismo, Battlefield. Toto sú hry na PlayStation 3, niečo také by som chcel, Far Cry 2 je tiež super hra, Assassin's Creed. To je Hero Over Europe. Veľa, veľa zaujímavých hier, jak môžete vidieť. Tak vám veľa odporúčam si skopírovať alebo otvoriť odkazy, ktoré sú pod videom, keď si rozkliknete text popis. Na by vám potesila nejaká hra na PS3, PlayStation 3. Tuto máte Mass Effect 2 na X360. Máte tu aj hry na PlayStation 2. Vlastne majú tu toho fakt veľa, tak vám veľa odporúčam. Videohry.sk, videohry. Keď odkaz, link je pod videom, tak si rozkliknite. Text popis. Tuto máte príslušenstvo. Ako sú ovládače na Xbox. Na Sony PlayStation 2. Sú nejaké takéto ovládače, káble. Určite si vyberiete, máte tu volanty, gumpady, či čo sú to, joypady, či ak sa tomu hovorí, za veľmi dobre ceny 12 eur, 15 eur, 20 eur a podobne. Mikrofóny aj s hrami, niektoré sú nové, niektoré sú použité, vykúpené. Tuto máte pistol na Segu. Takéto staršie ovládače na Nintendo NES. Tuto máte ďalšiu pistol na Nintendo NES. Zapper. Tuto máte volant. Nintendo Wii volant. Tuto máte káble. USB káble, pamäťovú kartu na PlayStation 2. Tak vám tiež veľa odporúčam. Aj keď ja z týchto videí fakt nic nemám, ale s tým ja nic nenarobím, ale potesí ma každý odber, like, komentár. Ale hlavne keď si rozkliknete text popis, rozkliknete a pozriete si všetko, čo je pod videom. A budem vdačný a rád za každé zhľadnutie, odber, komentár, zdieľanie a podobne. Lebo nič iné nemám z videí, mne ani nikto nič neplatí. Nájdete ich aj na YouTube pod týmto názvom Videohry TV. Odporúčam vám aj sociálne siete, ako je Facebook a Instagram. Aj tam ich nájdete pod názvom Videohry TV, Facebook, Instagram. Tuto máte, že kto teda sme? Sme tým Videohry TV. Jeden z nás sa dokáže hrať na PlayStatione do 4. ráno, žiadny problém. Ďalší je rozobrať Game Boy so zavretými očami, rovnakou technikou, z neho vytvorí nádherný custom kúsok. Ten, ktorého meno sa nevyslovuje, vie opraviť všetko, na čom sa dajú hrať hry. Legendy vravia, že to vie aj bez naradia, len tak silou vôle. Posledný ti dokáže ponúknuť bazárové večičky v takom krásnom stave a s takým prístupom, že ti to vyrazí dých, doslovne. Tak vám veľa odporúčam.
videohry, videohry TV. Toto máte ten výkup, výmena, o nás, predaj. Tuto hore máte herné konzoly, hry, príslušenstvo. Blok. Tu máte vlastne blok. Tak vám veľa odporúčam. Všetky potrebné informácie budú pod videom v texte, v popise. Tak treba rozkliknúť, alebo stačí rozkliknúť popis. Tuto máte nočný lovec. Vydaj sa každú noc na nočný lov u nás na SOP www.videohry.tv. Tuto máte predátora s joystickom. Nakúp čokoľvek od 00 do 0400 a dostaneš naspäť 20% z nákupu vo forme joucheru, ktorý môžeš použiť na SOP. Toto vám tam vlastne skočí, keď otvoríte stránku. Toto je vlastne hlavná stránka e-shopu videohry, e-shopu a bazaru videohry. Všetky potrebné informácie nájdete v texte v popise pod týmto videom. Tak si teda rozkliknite text popis a otvorte si alebo skopírujte si odkazy, ktoré sú pod videom. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za každý odber, like, komentár, zdieľanie a podobné. Keďže nič iné z týchto videí nemám, lebo mne nikto nič neplatí. Ale mi nikto nič nekúpi, neobjedná, nedá zadarmo žiadnu hru na PlayStation 3 alebo nejakú konzolu ako je Game Boy s hrami Pokémon. Tak sa teda s vami lúčim a ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a odporúčam si rozkliknúť text popis. Tak sa majte pekne, ahojte, čaute a ďakujem, majte sa pekne, ahojte.